Dneska sa vraciame do Dandy's Worldu a pozrieť sa do Floor 20. Čaute ľudia, ja som Mars, dneska sa vraciame znovu k Dandy's Worlde, skúsime sa pozrieť do Floor 20. Na skríne budete mať tie najťažšie florky. Na skríne máte najťažšie florky, na ktoré si to môžete pretočiť. A ideme na to, nemáme čo zdržovať, poďme na to. Tudy je elevator vraj. Okay, aha, okay. You can do this. Sorry, fuck, sorry. Okay. Okay. Ono je to, jakže GTE najíždí to strašně moc. Nenaví. Jumper kábel, nice. Nebo jumper kábel. A Guber tu je. Tam Tyša tu robí. Typeček má. Tejpky, kámo. Vy jste gambleri strašní. Vy jste strašně gambleri, vole. Gamblíte. Negamblíte, je to špatné. Gimme som generátor, vole. Ja chcem tiež toto. Ne, nic. Jo, aha, fakt? Je už. Jako, ja chcem tých mainov. Distraktora. OK, dobré. Floor 4. Počkaj, to je už Floor 4, však pred sekundou bola Floor 1. OK, to je divné. Dobré. Som tak chcel povedať. Áno, že budeme sa snažiť healernú mainou, takže VV a Shelenu. To ste videli, že som healnul. Ak budem mať bandáž, tak potom healnem Goba a... Snažím, že budem mať bandáž, jo, aby som mohol healnúť Goba rovno. Tak to si ale robíš už, ty vole! Kámo, viete čo, ja na vás kašlem. Ja na vás úplne kašlem. Vole. Je Bobet! Kámo, vo Floor 5, prečo mám furt Bobet vo Floor 5? To už sakramensky nie je normálne. Som chcel hľadnúť Guba, ale... Počkaj, Gub zomrel. On je tu, on distraktuje. Kámo, tak nevidel som Guba distraktovať ako Bobet. OK. Ďakujem, že môžeme robiť tak rýchlo tie generátory, pretože tieto florky chcem ako vypadnúť rýchlosťou blesku. Alebo launch kontrolu, toto, Kenix GSK. Ježiš, ja si držám preč. Natočí sa. Díky, kámo, ďakujem, bože, vole. Natočí kakám úplne, ja nebudem tu s nejakou Bobet, vole. Kde, vole, prečo sprintujem, by the way? Čo som to tam videl? Ne, choď preč! Aha, OK, dobrá. Môžem to za teba urobiť, jak napojím jumper káblom. Bolo to nejak 3 sekundy alebo 3 vteřiny, tak. OK, Guber, poď, koľko máš životov? Ja mám bojať na Floor 5, vole, už sa spamatojme, dobre. Tak kto tu je? Kámo, ja si fakt prejem toho píbla. Oh, dang. Či ty máš jedno srdiečko. Heal. Kámo, choďte od neho preč, vole, ja mu chcem dať heal. Co má? Chcem dať heal, Shelena, choď preč.
Kámo, tak vieš čo? Keď zomreš, tak jdi do... Neviem kam. Ty nenávidím ťa. Drž hubu. Kámo, ja sa nemám oči oprieť, ja som nemáš aj stojíčka, proste sa opieram o stenu a on ma z toho bolí sa na chrbáti, takže... Ja bych rád... Všetko... Prečo? Floor 9. Kámo, tak toto bola najhoršia chyba. Toto bola najväčšia chyba moja. Najväčšia. Ty vole, kamo, keby sa po mne ten rozbehol. Musím byť najviac opatrný teraz. Musím sa dávať pozor na všetko, vole. Tak zdechnem. Jumper kábel. A napíšu, mám research, vole, tak čo mi to vpúdza? Ďalší jumper kábel, what the hell? Dobre, teba nechám robiť. Med. Dúfam, že ma to počuje, dúfam, že mi OBS-ko nahrá. Teda ne OBS-ko, screen recorder, vole, čo. Nahrávaš zvuk a keď nebudeš nahrávať zvuk, tak ti vole, sa ti asi tak... Väčšinou býva. No potrebujem urobiť nejaký regenerátor, inak ja sa to nezbavím. OK. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Oh. To není moc dobré. Aha, to mě urobila šlina. Dobré. Airhorn. Skill check. Nikdo nerobí generátor, takže... Dobrý. Elevator, go to elevator. No jo, go to the elevator. A já nemám staminu. Wow. Já nemám staminu. Ty vole! Ne. To by mohlo vyčít hodně skill check. Ale tu enigma, tak sa tomu hovorí. Aký bol váš najlepší run? Áno, napíšte do komentárov, aký bol váš najlepší run. Napríklad floor 12, floor 14.
A uvidíme, no. Tak uvidíme, co bude někdo lepší. Já nevím, jestli to spí. Kamo. To je do tyša. Já chcem len jako floor 13. Jo, tak prosím, nech to je. Kde? Šelina, to je super. Šelinu jsem si přidal za frenda, teda ona má požádal free za frenda. Tak já to video možno stopním vo floor 15. No. Tak koľko z vás majú to gigy? Všetci si full? Všetci sú full. Kámo, keby tu konečne to tým nazdar teninka. Oh, damn! Sheesh. Ne, Kozmo, vole. Ona má furt naháňa. Ne, dobré. To Brajtný. Super. Já jsem cooked. Ne. Tak to si robíš srandu. Já potřebuji bíbla, vole. Ní. No, ty vole, ani nevíte, jak mi buší srdce. Dobré. Toto není také hrozné, ale je to furt blackout. Super. Ne, Šelina, zdrhaj. Tady mám takovou taktiku. Zomrel. Tak toto držte a potom to... Kámo, floor 15. Není to vůbec špatné. Jako... To je všetko... Do... Ne. Ty vole. Nevím, kdo to všetko je. Kozma. Roger. Je to trio, ale máme tu jedného maina. Tohle. Já vám nevím. Oh my god, bro.